Pani Lénová, vy chcete nakupovať zbranie za 800 miliárd eur. Neskrývajte sa, prosím vás, tam v zákulisí a radšej nám ukážte, ako ste nakupovali vakcíny, pretože ja som presvedčený, že pod vašou taktovkou bude nákup zbraní len ďalším obrovským megapodvodom na Európanov. A takisto by ma zaujímalo, že kto by mal s tými všetkými nakúpenými zbraňami ísť bojovať, pretože pre Európanov to bude znamenať len ďalšiu militarizáciu, ďalšie zadlžovanie, ďalšiu konsolidáciu a ďalšie zdražovanie. Mrzí ma, že jediný, kto sa na samite postavil proti tomuto vojnovému plánu Lénovej, bol opäť iba maďarský premiér Viktor Orbán, že všetci ostatní, Macron, Scholz, Fiala, Fico a ďalší, hlasovali za Lénovej navýšenie európskej vojenskej a finančnej pomoci pre Zelenského, namiesto toho, aby sa pridali k tomu Trumpovmu plánu a zatlačili na Zelenského a dotlačili ho k mierovým rokovaniam. Zradili a sklamali týmto mnohých voličov a ja viem garantovať, že my v hlasovaní Lénovej vojenský plán nepodporíme a našich voličov nezradíme. Ďakujem.